Dobre, takže čaute ľudia, dneska tu máme hrať srač, sme tu my dvaja. Áno, boli sme... Odišiel nám... Nemohol. A ja som smeť. Presne. Dobre, a ja už som mu tu zadal predtým už niečo. Takže ma nazývaj smetiar. Čo? Takže ma nazývaj smetiar. No. Takže ideš tam a 20 sekúnd. Kámo, teraz iba takto daj No teraz by mohol ísť z auta, hej. Vypadá teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kámo, ja som si myslel, že henta škoda ti zastaví ako ultimátne. Ja už som videl brzdy. A ja úplne, on zastaví. No, hráč alebo sráč. Tak. Máš pri sebe prachy? Nie. Tak poďme na jedno miesto, hej? Akože mám, ale ne. Ja som chcel, aby si kúpil koblihu. OK, takže sme tu zase, lebo mi volali, to nebudeme hovoriť to. Potom, keby sa mi triasla ruka, tak prepáčte, ale točím jednu, lebo druhú mám zmrznutú strašne. No a zadaj mi. A teraz sem ty vidíš, že tam ten komín, tak choď na ňo. Prečo si mi to zobral? Ja som to chcel a ja som ti to chcel povedať. No, že vidíš, tam ten komín, choď na ňo. Dobre, no. Myslíme, keby ste nevedeli, tak myslíme presne tento tu vzadu. No zadaj, vieš čo, áno, a teraz ten ty vidíš hento. Poď tam. Otvor to. Čo? Otvor to. To je ako loha? Áno. Počkaj. A fakt to je o tom hráču? No. Koľko stačí len tak, že... Dobre, len trošku. Tá podstata v tom je to, Že mám... že toto, tak to musíš otvoriť. Vlše, super. A to bude iba kúsok, hej? Hej. That's very next day. Ja som si myslel, že mám ísť dovnútra. Dobre, teraz Matúš povedal, že sa tam nedá ísť. Dobre, poďme. dá. A hrebník. Áno, ale povedal, že je to zasypané kamením. Čo? Mne to povedal. Čo je zasypané? Keď sme ho tam hľadali. Ale nie, že tá chodba je zasypaná kamení, že No dole... ale dá sa ísť dole. Ale nie ono. Ukážeme to ľuďom? No hej. Ale však to už videli. A rýchlo tam daj kameru, rýchlo. Dobre? To ty si inteligent. Vidíš to? Áno. Dobre. Ty vole, ale sa to nedá, to je ťažko. Dobre, no. No poďme. Stopni. OK, idem ja mu zadávať. No. Dobre, tak to sa budeme musieť hľadať, či na poprchať. Jak Nie, poprchá. Tak cítil som to na ulicu. Takže... Audi? A neuštěl tě vták? Nie. Kam ideme? Uvidíme. Tuto dáme aj taký menší timelapse. To určite urobí náš hlavný youtuberos. Hlavný strihač. No a to... Takže Lebo... ja som druhý hlavný. Lebo ten tu nemá komp a ja mám ten komp strašne slabý, lebo som do neho stiahol toľko vecí, že to normálne vždy. Dobre, no tak ideme ešte ďalej, lebo ja idem niečo zadať, niečo na úplne. Ale toto bude dobre. Ty vole. Poď tady to, aby bolo ide celý. Ja ho vidievam. A ja, kamo, ja viem, kto to je. On má taký istý pek, jak ja. Tu BMX-u som presne chcel... Nie, ty si chcel mať fialové. Nie, chcel som tieto mať. Ale ty si mi ukázal fialové. Možno bolo aj to má výber, no. Dobre, no, ideme. Jak vidíme túto
Mila. Kámo, nehovorím, že máme tam Čučoriedky, mesko, rebíček. Možno tam pôjdeš za chvíľu. Pilsner Urquell. Pivo. Karička. Karička, ja som padol skoro. GLS-ko. Alza. SK. No, to môžeš ísť. Si postihnutý? Vidíš túto menovanú takto do krolíka? Poď tam si vrkne čupni a začni robiť. Ľudia, prepáčte, že vyrusovali dáte like a odber, takže čaute. A ja. Pop. Zadku sa do ruky. Nevadí. A potom ešte urob, že vstávame! Pop. Nevadí, ale nie. Dobre, 3, 2, 1 teraz. Takto je. A dá vstávame! Ty vole, to je postih. To nemá radšej preč. Dobre, a teraz si ideme sem sadnúť. Ja idem prvý. Mohli by sme si na to takto. Že? Som sa zabil skoro. Dobre, takže... Dobre, to je... toto. Dobre, takže čaute ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. Nebol som tam ja, pretože som musel ísť domov a tak, proste nemohol som. Ináč, Halloweenský špeciál sa už strihá a máte sa na čo tešiť. Takže nechcem už hovoriť, takže...